Lucia Nosalová, prosím. Dvojizbový byt? Priamo na námestí? Dobre, prídem. Na námestí vo Zvolene pri parku Ľudovíta Štúra. Nádherná noc. A tu sa nachádza ten pekný byt, ktorý ideme pozrieť. Poďte. Pozerať sa z tohto balkóna dokážete hodiny. Verte mi, ten pohľad, ktorý uzriete, si zamilujete. Nebolo to zlé, ale poďme skúsiť znova. Kompletná rekonštrukcia dvojizbového bytu. Kuchynská linka so všetkými potrebnými spotrebičmi. Priestranná kúpeľňa so sprchovým kútom. Výhľad z balkóna je stále krásny. Ak chcete byť v centre diania, tento byt je práve pre vás.